Tým Mitsubishi Lancer Evo 9. Obce Lubeník, aby poslal na trať štartové číslo 7, šťastné číslo Ištván Petr Attila Rubocký, Mitsubishi Lancer Evo 9. To sme v triede 3 a teraz prejdeme do triedy 2 pre zmenu, v ktorej štartuje Andreas Hadý, Christian Kertész. Teraz zasvítim.
Číslo 7 prichádza Ištván Petr Attila Rubocký. Vítajte v cieli. A v tejto chvíli pripravený pohár v triede 3. Teda tá trieda... Miesto v tejto triede. Gratulujeme. No a samozrejme, že sú aj zástupcami tímu, ktorý bol druhý v hodnotení. Ďakujem pekne. Ďakujeme. Stručné, ale výstižné. Ďakujeme a gratulujeme. Ištván Petr Attila Rubocký získava tieto obsadenej triedy. L-Racing tým ešte raz pripomínam, že získava druhé miesto v hodnotení tímov, ale počkáme si na Janka Liptáka, zástupcu týmu, ktorý túto posádku ocení. Dámy a páni, prichádza francúzska posádka na cieľovú rampu.